Myslím si, že aj sa bude taká fiflenka, že sa bude báť toho mesa chytiť. Keby som náhodou to bravčové zjedla, tak potom čo? Kľudne aj s rukami si to naber, mne to nebude vadiť. Ja ako hygienička by som to rukami nemala jesť. Pripila som si aj napriek tomu, že je ramadán. Skoro som si tam dogrcala. Ten červík tam fakt bol. Ja som 70 rokov čakala na to, aby som okúsila kuskus. Bez servítky. Dnes o 18:00 na Jojke.